žákům, ale školám a jejich pracovníkům. Nedostatočná úroveň odmeňovania. To sú dva leitmotívy, ktorých sa chceme s vládou baviť. Na takéto rozhodovanie nám poslali aj z Európskej únie. Európska komisia v marci po monitoringu jednotlivých štátov oznámila. A počúvajte dobre. Slovenská republika je z 27 štátov Európskej únie na poslednom 20. mieste podielom HDP vo výške 3,8%. Hanba! Podpísali aj predchádzajúce vlády. To musíme kriticky uznať. Ale chceme konečne začať štandardne, normálne, koncepčne vyjednávať, aby sa situácia v školstve napravila. To nám, o to nám ide. Menej dôležitý moment vidíme v tom, že táto masa upozorní aj verejnosť, ktorá v mnohom spochybňuje naše oprávnené požiadavky. Chceme byť občanmi, chceme plniť našu objednávku spoločnosti, chceme vzdelávať a vychovávať, ale kvalitne.
ten moto hospodárov. Nezažneš, nezaseješ, nemôžeš žať. Čo chceme žať po 5 rokov, po 10 rokov? Prečo sme sa nepoučili z príkladov štátov, ktoré sú chytrejšie ako my? Nemajú prírodné bohatstvo, ale majú ľudský potenciál. Sme montážná dielňa Európy, dokedy budeme úspešní. My chceme produkovať kvalitu, my chceme podporovať rozvoj tých odvetví, ktoré majú vyššiu pridanú hodnotu. To chceme! Druhý vážny dôvod je nielen podmienky, v ktorých pracujete, ale za čo pracujete. A to je veľký dôvod. Odkaz je Košice. Rozbehnutá reforma a pripravované koncepcie v regionálnom školstve, ale aj nový vysokoškolský zákon. Síce predodikujú niečo, čo má byť tu nové, lepšie, modernejšie, ale za čo? Za vatikánsku menu. To nechceme, zaplať pán Boh potom, ale zaplať pán Boh aj za takéto reformy. Potrebujeme vašu spoluprácu. A teraz prosím pozornosť. Rada zväzu 31. augusta zaviazala naše regionálne orgány, aby sme zistili, aké sú nálady na školách, školských zariadeniach na prípadné vyhlásenie štrajku. Dostanete obežníky, dostanete zoznamy, ktoré za minútu jednoducho vyplníte. Odborový zväz očakáva, že nám dáte do rúk mandát na to, aby sme mohli urobiť legitímny proces, protest, legitímny štrajk. Dali si to Áno, áno, áno! Odborový zväz je tu organizácia, ktorá je ustanovená zo zákona a bude aj v mysle a v súlade so zákonom konať. Musíme získať potrebné kvórum, aby sme vás divokým štrajkom nezaviedli do slepej uličky. To neurobíme. A preto berte túto výzvu, túto požiadavku vážne a informujte kolegov, že ide o to, aby sme mohli pokračovať v našich ďalších krokoch. V závere mojho vystúpenia skúsim jednu štichprobu. Ste sympaticky, reagujete na to, čo nás tlačí. Skúsme teraz poslať na druhú stranu za náš chrbát vášmu čelu, no do budovy vlády. A rád by som, keby sme to vyjadrili zborovo a manifestačne. Pýtam sa, ak nebudeme úspešní, môžeme dať signál už teraz z tohoto námestia vláde, že pôjdeme do štrajku? Áno! Aby pani Radičová počula, aby počuli aj ostatní ministri a celá vláda. Znovu dám tú istú otázku. Pri neúspechu pôjdeme do štrajku. Áno! Štrajk! Štrajk! Ďakujem. Ďakujem pánovi Dužákovi za príhovor. Len biedná spoločnosť uvádza školstvo do biedy. Biedná spoločnosť má biedné školstvo. Na margo, dneska ráno som jednej nemenovanej televízii pozeral nemenovanú redaktorku, rozprávali sa o našej príprave. S hrôzou zistila, že u nás je mzda v školstve okolo 500 eur. Povedala vetu, však to by mi nezaplatilo ani hypotéku. Ktorá si neváži učiteľa a zamestnanca školstva. O vystúpenie požiadal prezident Konfederácie pán Gazdík. Nech sa páči.
Milé kolegyne, vážení kolegovia odborári Odborového zväzu pracovníkov školstva vedy, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás pozdravil a vyjadril podporu vašim požiadavkám, ktoré ste prišli tlmočiť pred úrad vlády Slovenskej republiky. Nepoviem asi nič nového slovami, že vzdelanie je neoddeliteľnou súčasťou nášho života, rozvoja človeka, ktorý znamená jeho vylepšenie a zdokonalenie. Každý vie, že miesto učiteľa je za katedrou, že jeho ambíciou je vzdelávať mládež, pripravovať vzdelaných ľudí do praxe, aby mohli v reálnom živote čo najlepšie zúročiť získané poznatky a posúvať úroveň celej spoločnosti dopredu. Žiaľ, morálne, no predovšetkým finančné ocenenie tejto spoločensky významnej a namáhavej práce, finančná mizéria v celom rezorte vás priviedli sem. Okrem iného konštatovala, že súčasný stav zaostáva za možnosťami aj potrebami Slovenska a potrebuje výrazne zlepšenie. Cieľom vlády Slovenskej republiky nie je stresovanie pedagógov, žiakov a rodičov, ani reforma pre reformu bez reálneho vplyvu, ale posunutie slovenského školstva, vedy aj športu výrazne vpred. Konštatuje sa vo vyhlásení a zdôrazňuje, že vláda Slovenskej republiky preto zvýši finančnú podporu finančné zdroje na školstvo, vedu a šport počas volebného obdobia. Poskytnutie týchto zdrojov podmieni zmenu pravidiel a motiváciu na všetkých úrovniach tak, aby vytvárali tlak na vyššiu kvalitu, transparentnosť finančných tokov a efektívnosť ich využívania. Hovorí sa, a nie bez overenej skúsenosti, že papier znesie všetko. A to platí aj v tomto prípade. Najhoršie však je, že do praxe sa z vládnych predstav a sľubov dostáva len minimum. A to najmä v prípade finančného ohodnotenia vás, učiteľov. Že schopnosť Slovenska účinne využiť a zveľaďovať svoj ľudský potenciál je predpokladom úspechu nielen ekonomického a sociálneho, ale aj mravného a kultúrneho. U nás sa však v súčasnosti premieňa na neschopnosť štátnej politiky v oblasti školstva, ale aj vedy, športu a mládeže. Vláda Slovenskej republiky sa v spomínanom programovom vyhlásení kasala, že chce na všetkých úrovniach podporiť zavádzanie medzinárodného rozmeru tak, aby vzdelávacie a výskumné inštitúcie komunikovali, súťažili a boli konkurencieschopné nielen v rámci Slovenska, ale aj medzinárodne. A pritom prostriedky do školstva nenavyšuje, naopak presúva ich inde, teda znižuje ich celkový objem v rezorte. Šliape si tak po jazyku, škola sa ani v pretechnizovanej a v prepočítačovanej budúcnosti nezaobíde bez kvalitného učiteľa, pedagóga, ktorý nebude postrachom, nebude nejakým mýtom alebo historkami opradenou figurkou, ale koordinátorom, poradcom, kompasom, orientujúcich sa žiakov v labirinte náročných úloh a že tomu bude zodpovedať i o postavenie spoločnosti, teda finančné a morálne.
stojíme tu s vami pred úradom vlády Slovenskej republiky a preto plne podporujeme vaše oprávnené požiadavky. Nerád sa opakujem, ale na druhej strane nie neprávom sa hovorí, že opakovanie je matkou múdrosti. Preto treba na podporu vašich požiadaviek ministrom tejto vlády, zvlášť však školstva a tomu, čo drží kasu, ktorú plníme my občania, zopakovať moto z jednej z vašich konferencií. Vzdelanie je najúčinnejší liek proti kríze a najmä proti jej antihumánnej forme prejavu, proti nezamestnanosti. Vzdelanie však nie je iba liekom proti kríze. Je to ešte dôležitejšie aj kľúčom od hlavnej brány našej budúcnosti. To, aby si zapamätali, keď budú peniaze z rezortu školstva presúvať alebo rozdeľovať inde. Sme s vami. Pánovi konfederácie odboru zväzov, pánovi Gazdíkovi. A teraz sa pýtam, sme to učitelia? Aj vychovávatelia? Majstri odborného výcviku? Čiže všetci pedagogickí zamestnanci? A sú to aj odborní zamestnanci? A najmä nepedagogickí zamestnanci? Kuchárky, školníci, upratovačky, ekonómky, proste všetci v úvodovkách postihnutí v dobrom slova zmysle. Postihnutí tým, že robia v rezorte školstva, ktorý nemá peniaze. Ale veríme, že bude. A jedna akcia je táto. Zabudol som, nechciac, ale úmyselne, sú tu aj zastupcovia iných odborových zväzov. Kováci, zdravotníci a ďalší a ďalší. Ale čo je veľmi dôležité, kde sme my, boli aj oni. Kde sú oni, budeme aj my. Dôchodca z radou školstva je odkázaný na žobračenku. O slovo požiadal pán Kamil Vajnorský, predseda jednoty dôchodcov Slovenska. Nech sa páči. Kolegyne, kolegovia, priatelia, dovolím si vás ešte takto osloviť, pretože napriek tomu, že som už v seniorskom veku, stále sa cítim pedagogom a myslím, že to mi vytrvá, až pokiaľ tu budem. Som rád, že som medzi vami, že odborový zväz mi umožnil krátko tu vystúpiť a prihovoriť sa k vám. Priatelia, všetky vlády, ktoré po 89. prišli, veľa sľubovali, mali krásne programy, všetko na papieri bolo. Stále sa zdôrazňovalo, ako je potrebné školstvo, ako je potrebné vzdelanie. Čo z toho však? Čo my chceme vzdelávať ľudí a potom ich posielať za zárobkom do zahraničia? Na Slovensku nie je dosť roboty. Predstaviteľia každej vlády vyhlasujú, jak je potrebné školstvo, ako sa musí rozvíjať školstvo. Stále počúvame, že chcú budovať vzdelanostnú spoločnosť, vzdelanostnú ekonomiku. Ale všetko je len na papieri. Keď to treba realizovať, keď treba na to dať peniaze, zrazu je ticho a všetky predstavzatia prakticky končia. Kedy konečne toto všetko prestane? Kedy konečne sa dožijeme toho, že do školstva skutočne tie peniaze pôjdu? Kedy učitelia, kedy nepedagogickí pracovníci, kedy ostatní pracovníci školstva si budú môcť povedať, žijeme na úrovni, žijeme tak, ako sa v dnešnej dobe patrí. To chceme dosiahnuť, o to sa snažme a verím, že vy v tomto úsilí nepolavíte.
že to, čo povedal pán podpredseda Lužák, že skutočne zrealizujete a že školstvo skutočne ukáže, že sa nebojí a že do toho štrajku pôjde. Strašne mrzí, poznám dokonale školstvo, strašne ma mrzí, keď vrcholný predstaviteľ školstva súhlasí s tým, aby sa finančné prostriedky zo školstva a vedy presunuli na stavbu autostrád. Veď to je hanba. Priatelia, medzi nami seniormi a v našej organizácii Jednote dôchodcov na Slovensku je veľké množstvo pedagogov. Ja som im veľmi povďačný, pretože pomáhajú v našej práci, pomáhajú šíriť aj medzi seniormi určitú osvetu, vzdelávania a podobné veci, čo ma veľmi teší. Čiže počítajte s našou pomocou, určite vás podporíme. Držte sa! Ďakujem aj ja pánovi Majnovskému za slová, ktoré vždy potešia. Ja mám niekoľko otázok. Prvá otázka. Sme v Európe? Áno! Sme dokonca v Európskej únii? Áno! A chceme aspoň priemer životnej úrovni zamestnancov školstva Európy a nie to priemer. Poprosím o pozornosť. Ja by som požiadal všetkých tých zástupcov politických strán, ktorí zneužívajú naše zhromaždenie na svoje ciele, aby nás opustili a nerozdávali zbytočné papiere a nekazili celkový dojem z nášho stretnutia. Ostatní, povedzte im von! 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 Keď chcú, nech si robia meeting na vlastnej pôde. Teraz je toto naša pôda. Školácka. Máme podporu nielen listami, ale aj osobne. Teraz sa k vám prihovorí, niekoľko slov povie, pani Markéta Vondráčková, zástupkyňa Českomoravského odborového svazu pracovníku školstva. Mně je opravdu velkou ctí a berte to jako pravdu, že já vás právě můžu jménem Českomoravského odborového svazu pracovníků školství povzbudit, podporujeme vaše požadavky a jsou to oprávněné požadavky. Vláda, potažmo stát, který nerespektuje vzdělanostní politiku, který nerespektuje nositele toho vzdělání a jenom slibuje a své vládní prohlášení, bere pouze jako jakousi vstupenku pro to, aby byli zvoleni ve vládě a pak už je to, promiňte, ale cár papíru, tak by měli mít tolik rozumu k tomu, aby sami podali demisi. Demisiu! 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 U vás i u nás už bylo dost. Nás vyprovokoval náš pan ministr školství, potažmo celá vláda, právě tímto vládním našim prohlášením v tom, že jsme byli připraveni k tomu 1. září neotevřít školy. Proč? Ve vládním prohlášení je, že pro příští rok se zvednou platy pedagogických pracovníků o 4 miliardy. Je to velká část, ale ono, když se to přepočte na jednoho pracovníka, je to o 500 korun. Nicméně každá koruna v dnešní době je dobrá. Víte, jak to u nás chtěli udělat? Takže v rámci rezortu by sebrali nepedagogickým pracovníkům. Nepedagogičtí pracovníci u nás, ale ono je to podobné i u vás,
jsou v současné době na 50% nebo 56%, ať mluvím přesně, průměrného platu v České republice. Učitelé a pedagogové, byť se vám to zdá, že za tom jsme o něco lépe, jsou na 99% průměrného platu v České republice. Je to důstojné? Vy, i my se ptáme a myslím si, že naprosto jasně, kam ta vláda to chce dovést? Chce nevzdělanostní stát, chce nás uvést opravdu, ale teď myslím jako občany, do pekel? No to přeci nemůžeme dopustit. Dovolte na závěr jednu otázku. Co se stane, když vy nebudete plnit to, co máte předepsané, to, co máte zákonem daný? Já si myslím, že na to si umíte odpovědět všichni. A teď si zkusme odpovědět, anebo ti, co jsou za námi, potažmo u nás, co sedí v Praze, co se stane, když vláda nesplní to, co slíbila. A proto vážení, si velmi vážím toho, že se vám tady sešlo mnoho, budu to publikovat, až přijedu do Prahy, je to naprosto úžasný, ale oni by si měli především uvědomit, že vy tady nejste za sebe, ale vy jste tady za všechny, kteří ve škole zůstali, kteří prozatím si té své povinnosti oprávněně plní. Víte, ono učitelské povolání je poslání, ale na druhou stranu i to poslání má své meze. Když přijdete do obchodu a chcete si koupit základní potraviny, tak těžko u pokladny řeknete, já jsem učitel, já to mám jako poslání. Budete muset zaplatit. A dokážete si to všichni neuvědomit. Na závěr dovolte opravdu obrovskou pokoru před vámi, vážím si toho a věřím tomu, že příště už to nebude tady, ale už to bude skutečně na zavření škol. Děkujeme. Prosím, zdravotná služba tu napravo od tribúny, je potrebná. Zdravotná služba napravo od tribúny, prosím. Mám vybavenie, ďakujem. Myslím si, že niekoľko myšlienok by som mohol povedať. Prvá myšlienka, adresovaná tiež vláde. Zastavte finančný rozklad mimoškolských zariadení. Dozvolom zmedačovania školstva. Nevyháňajte deti z center voľného času na ulici do úk Biele Randrov. O slovo požiadal predseda Združenia základného školstva, podpredseda odborovej zväzu, pán Ľuboš Šimonovič. Srdečne vás zdravím. A na úvod by som chcel tu na nadviazať na Marketku, lebo tu na kolegyne držia jeden krásny malý transparent, na ktorom je napísané, sú toľko tie strany politické na svete, strana poctivých a strana nepoctivých. Poznáte a rozeznáte je podľa toho, ktorá školství podporují. Túto myšlienku krásu povedal Karel Havlíček Borovský a dovolí si mi napísať. Dobre, keď to nebolo také jednoduché. Ďalší nezmysel prišiel od našich financmajstrov. Klesli populačné ročníky. Prví sa toho chytili ekonomovia. Okamžite začali rušiť a zlučovať materské, základné i stredné školy. Bez rozhodovania, bez akékoľvek diskusie s verejnosťou. Nikoho v tom čase nenapadlo, ani šéfov školstva nie, zastaviť túto mašinériu. Pritom tu bola ohromná príležitosť zadarmo a bez navýšenia rozpočtu v školstve skvalitniť vyučovací proces. Jednoducho, keď má učiteľ menej žiakov v triede, môže kvalitnejšie učiť a naplňať jednu z najstarších pedagogických zásad, individuálny prístup k žiakovi. Môžete
aj paradoxne darí, lebo keď spriemerníme počty publikácií a výdavky na ne, tak máme najlacnejšiu vrcholovú vedeckú publikáciu v Európe.